Dobrý deň, milé dámy, vážení páni, dovolte mi privítať vás na dnešnej tlačovej konferencii Hnutia Republika k téme referendum. Ako isto viete, na zorganizovanie referenda je na Slovensku potrebných 350 tisíc podpisov. To sa týka samozrejme aj tohto referenda o páde vlády, ktoré robíme alebo snažíme sa iniciovať ako nejakú spoločnú opozičnú prácu. Podľa nedávno medializovaných vyjadrení petičného výboru má petičný výbor v súčasnosti k dispozícii zhruba 320 tisíc podpisov plus minus pár podpisov, čiže zhruba nejakých 30 tisíc podpisov chýba na to, aby bolo splnené to kvórum na dosiahnutie alebo vypísanie referenda. Pre mňa ako predsedu Hnutia Republika je dnes cťou a hrdosťou môcť teda oznámiť, že Hnutie Republika prikladá a dodáva potrebný počet podpisov, konkrétne 43 tisíc podpisov, tak, aby sa referendum mohlo konať v naplánovaný čas, to znamená počas komunálnych volieb, aj v prípade, ak by prezidentka Čaputová rozhodla nejakým spôsobom sabotovať toto referendum alebo sa rozhodla pre nejaké obštrukcie. A zároveň v takom počte dodávame tie podpisy, aby bolo bezpečne prekročené to kvórum 350 tisíc podpisov potrebných pre vyhlásenie referenda. Naše podpisy sú vyzberané čestne a poctivo. Vyzberané našimi členmi v uliciach, priamo v teréne, osobným kontaktom. Môžem povedať, že zber podpisov prebiehal veľmi dobre. A práve to, že sa podarilo vyzberať 43 tisíc podpisov a kumulatívne oveľa viac podpisov za rekordne krátke obdobie, len za necelé 2 mesiace, svedčí o tom, že o referendum je záujem. Svedčí to o tom, že práca pre občanov má význam a že aj to referendum má význam. A hlavne, že to referendum je potrebné. Je potrebné preto, že my jednoducho neveríme sľubom Borisa Kollára o tom, že niekedy na jeseň funkčný inštitút referenda, aby mohli byť predčasné voľby. My jednoducho neveríme tým politickým hrám Richarda Sulika, či odletí na ranč do Austrálie, alebo zostane v slovenskej politike. Nemôžeme sa na to spoliehať. Je našou opozičnou povinnosťou urobiť všetko preto, aby to referendum bolo a aby bola vôľa občanov vypočutá. Môžem povedať, že najviac sa do zberu podpisov za referendum zapojila strana Smer a Hnutie Republika spomedzi politických strán. Čiastočne sa pridala aj Slovenská národná strana a strana Hlas. Takisto veľká vďaka samozrejme patrí aj všetkým občianskym organizáciám, občianskym združeniam a aktivistom, ktorí vyzberali veľký počet podpisov, takisto vrátane odborových organizácií. Čo nás trošku mrzí, je postoj niektorých iných, aj parlamentných, opozičných strán, ktoré sa do zberu podpisov absolútne nezapojili a prakticky neurobili nič. Konkrétne sa jedná napríklad o stranu Život alebo o ľudovú stranu Naše Slovensko, ktoré nedodali podľa našich informácií ani jeden petičný hárok a namiesto toho špekulujú, že akým spôsobom by sa dala podporiť Matovičová vláda cez rôzne politické kľúčky a finty, ako napríklad cez podporu iba tzv. Dobrých návrhov a podobné triky. V zbere podpisov pod referendum, v zbere petícií, budeme samozrejme ešte chvíľu pokračovať, pretože nás čaká ešte stále veľa práce. Potrebujeme nejaké podpisy aj do rezervy, v prípade, že by sa niekto rozhodol nejakým spôsobom to referendum sabotovať. Potrebujeme tie hárky ešte nejakým spôsobom poriadne zoradiť a zosumarizovať, aby bolo všetko na poriadku. A preto vyzývam a apelujem na všetkých občanov, ktorí ešte nepriložili svoj podpis pod petíciu za referendum, aby tak urobili čím skôr. Zostáva nám posledných pár dní, kedy tak môžeme spraviť, aby sme stihli všetko tak, ako to bolo pôvodne naplánované. Teraz, v tomto okamihu, mi je však cťou môcť priložiť aj naše podpisy k tým desiatkam tisícom podpisov občanov za petíciu o vyhlásenie referenda o páde vlády a týmto spôsobom završiť akési finále zberu referendových podpisov. V najbližších dňoch odovzdáme všetky petičné hárky petičnému výboru a referendum môže začať. Poprosím vás, kolegovia. Ďakujem pekne. Pri tejto príležitosti stojíme pred prezidentským palácom. Chcem apelovať aj na prezidentku Zuzanu Čaputovú, aby v prípade tohto referenda nerobila opäť ľuďom a občanom problémy.
Je to jasná vôľa občanov, že si želajú referendum o páde vlády. Treba ho rešpektovať a opäť apelujem a vyzývam prezidentku, aby nerobila obštrukcie, nehľadala spôsoby, ako sa to referendum spraviť nedá, ale práve naopak, hľadala spôsoby, ako výjsť demokraticky v ústretí vôli občanov. Poprosím teraz ešte kolegu, doktora a poslanca Národnej rady Miroslava Suju, aby povedal zo pár slov o tom, ako prebiehal v praxi medzi ľuďmi zber tých podpisov, pretože Banskobystrický kraj patril ku krajom, kde Hnutie Republika vyzberalo asi najviac, trúfam si povedať, podpisov spomedzi celého Slovenska. Poprosím ťa, pán doktor, o pár slov. Ešte raz ďakujem pekne a vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii Hnutia Republika. K technickým veciam do zberu podpisov referenda sa zapojilo všetky štruktúry, ktoré máme, či už okresné, oblastné organizácie, krajské organizácie, naprieč celým Slovenskom, všetky okresy na Slovensku, za čo veľmi pekne ďakujem členom, sympatizantom, aj ľuďom, ktorí spontánne nás oslovali a ponúkli sa, že budú zbierať podpisy, takisto ozbrojeným zložkám, ktoré sa nehambili a zbierali podpisy, takisto veľká vďaka, že títo ľudia sa neboja týchto svojich ministrov a proste vidia, že to je zlé a zbierajú takisto podpisy pre pád tejto vlády. Vyzdvihol by som Jednotu dôchodcov, Združenie protifašistických bojovníkov, Klub vojenských výsadkárov, kde som aj ja členom, ktorí sa takisto zapojili do zberu týchto podpisov, rôzne organizácie, Odborový zväz Kovo, kde som jednal s odborármi, ktorí vyzbierali tisíce podpisov, dovolím si to, že desiatky tisíc podpisov, ktoré odozdali petičnému výboru a ďalšie organizácie. Ľudia spontánne prichádzali a chceli to podpisovať, ale boli nálady aj také, ja som poviem, skeptické, že neveria našej prezidentke, že zasa zradí ľudí, pre ktorých by mala slúžiť, že neveria, že vyhlási to referendum, že nebude robiť obštrukcie. Preto aj z tohto miesta vyzývam prezidentku Slovenskej republiky Zuzanu Čaputovú, aby nebrala na ľahkú váhu vôľu ľudí, rešpektovala ľudí, ktorí záujmy má hájiť a toto referendum vyhlásila. Viac k tomu by som asi neviem, čo povedal. Ešte jeden taký príklad. Jedna mamička s kočíkom nám vyzberala viac ako 1000 podpisov za pár dní, za čo je veľká vďaka, je to z Bystrického kraja a osobne sa aj pôjdem poďakovať. Takže z mojej strany všetko. Ďakujem, že ste dneska sem prišli.